Blanár dáva Sulíkovi za pravdu. Naďovi sa nedá veriť ani nos medzi očami. Bývalý minister obrany Jaroslav Naď oklamal svoju koalíciu ohľadom ochrany vzdušného priestoru Slovenska. Upozornil minister zahraničných vecí a európskych záležitostí Juraj Blanár. Ako hovoria palcové titulky z viacerých médií, Sulík neverí Naďovi ani nos medzi očami. Citoval Blanár a odkazuje tak dobré ránko pán Sulík. Cituje, my sme to z opozičných parlamentných lavíc kričali celý čas a nepočúval nás nikto, uviedol Blanár v úvode príspevku. Citujem ďalej, ani progresívne médiá, ktoré v posledných dňoch zase len dávali dostatok priestorovi pánovi Naďovi, aby sa vyviňoval, obhajoval a pritom ohadzoval špinou iných, čo mu ide najlepšie, poznamenal minister a dodal, čo tam potom, že pravda je kdesi úplne inde. Takže napokon to nerozhodoval pán Naď, že demilitarizuje Slovensko, že sa zbaví našej protizdušnej obrany a zraďuje stíhačky, ale vraj to rozhodli niektorí právnici z rezortu diplomácie, konštatoval. Prečo? Aby za všetky mohol byť Smer, tak treba účelovo napadnúť niekoho, kto spolupracuje s niekým zo Smeru. Napríklad profesionála a dlhoročná právnička z rezortu diplomacie, ktorú som ako minister zahraničných vecí oslovil, aby prevzala na seba zodpovednosť ako generálna tajomnička služobného úradu. Uviedol Blanár a pripomenul, že ex-minister Naď sa do politiky dostal vďaka Igorovi Matovičovi, ktorý si na Lebo Smer postavil celú politickú kariéru. A aby v tom očierňoval pán Naď neostal sám, tak mu veľmi rád priskočili na pomoc napríklad Aktuality. Píše minister, citujem, vraj moja súčasná spolupracovníčka niečo podpisovala. Zhrnul Blanár na správy spomínaného denníka. Nie, pán Naď, zmluvy o darovanej technike zo skladov slovenskej armády nepodpisovala žiadna právnička, ale bolo to vaše rozhodnutie za darovanie majetku štátu v zmysle rezortu obrany, ktorý ste riadili, vysvetľuje Blanár. A tam vznikla aj vaša právna zodpovednosť na nakladanie s majetkom štátu, dodal. A keď sme sa dopytovali na právnu analýzu konania pána Naďa, tak najskôr zahmlieval, neskôr vymýšľal a až sa prevalilo, že žiadna takáto analýza nebola, pokračuje pán Blanár, a je ťažko uveriteľné, že za darovanie stíhačiek MiG-29 vojenského materiálu správe ministerstva obrany je zodpovedná právnička ministerstva zahraničných vecí. Veď to je absurdné. Ale ako hovoríme, pravda je kdesi úplne iné a aj pán Naď to veľmi dobre vie, myslí si Blanár. Poznamenal, že teraz, keď rezort obrany podal trestné oznámenie na prechmaty pána Naďa, ten si zrazu aj za pomoci progresívnych a voči vláde nepriateľských médií snaží nájsť nové a nové výhovorky. Ale ako povedal Richard Sulík už pred 2 rokmi, Naďovi sa nedá veriť ani nos medzi očami. Iba ak by ste boli šéf-redaktorom Aktualít, tak potom vám budú stačiť aj rozprávky Jaroslava Naďa, zakončil minister Blanár.